výpravu začali v podstate už v decembri, keď Peťo mi zavolal vlastne, že chceli by ísť aj s Marekom a s Ľubom na Balaton budúci rok a vlastne pýtal sa ma, či by som pomohol vybaviť, zohnať nejaký termín a či by som išiel prípadne s nimi. Takže hovorím, že jasné, poďme, pozriem na stránke, aké sú voľné ešte termíny, zistím a niečo vyberiem. Hej. Takže nechali to v podstate úplne na mňa aj termín a aj miesto. Takže pustil som sa do toho, no a už bol dosť veľa termínov obsadených. Hej. Balaton, niektoré termíny sú už rok vopred vybukované, hej, takže som hľadal, stále som to čekoval, no a potom zrazu pridali nejaké nové miesta. Tak som sa hneď chopil tejto príležitosti a zabukoval som nám perfektný termín v apríli na super mieste. No a tým pádom toto sme mali vybavené. Takže zatiaľ výprava bola v štvorčlennom zložení. No avšak keď som to spomenul Lukášovi a Aďovi, tak automaticky, že aj oni chceli ísť, hej. To bolo samozrejme, hej, že aj my ideme. Takže už sme boli tým pádom 6, takže dosť veľká partia. Akurát tesne pred výpravou už nám začali postupne sa vypadávať chalani, hej. Peťo nám zavolal, že má rodinné problémy, takže potreboval ostať doma. Aďo 2 dní pred výpravou zrazu ochorel, horúčky, zle mu bolo, takže všetko robil preto, aby sa z toho dostal, ale nepodarilo sa mu to, takže ostal doma, no boli sme z toho smutní. Ale aj tak my sa snažili robiť všetko preto, aby tá výprava bola úspešná a vlastne aby sme vyťažili maximum, takže sme išli do toho. Deň pred jazdom sme vlastne ešte s Lukášom balili veci do aut, aby sme boli pripravení ráno o 6 už nevyraziť v sobotu. Navyše ďalšie deň hlásili dážď, takže sme nechceli mať všetky veci hneď od začiatku mokré. To máš na sonárni? To je na olovenú batérku, čo som raz požičal. Potom ako som pomohol Lukášovi s jeho vecami, zbehol som si ešte tiež do výroby. Pripravil som jednu menšiu zákazku pre maďarského zákazníka. No a nahádzal som si tam niektoré veci, ktoré som mal tam na sklade uložené a zvyšok veci som si dovaril u otca. A bol som ready na týždňovú výpravu Balaton. Noc pred odchodom som sa už tradične veľmi dobre nevyspal, ako vždy som rozmýšľal nad asi milión vecami týkajúcimi sa výpravy. Ráno som bol zároveň zrušený a plný adrenalínu, ale zároveň som bol nervózny a vyrili sa mi v hlave rôzne scenáre, situácie, ktoré by nás mohli cestou postretnúť. Veľmi som sa už po tých mesiacoch čakania tešil, no mal som tiež obavy z toho, ako naše plány vlastne dopadnú. Nachystal som si ešte tiež oblečenie, videotechniku a potraviny do chodby, teda veci, ktoré ešte som nemal pobalené a bol som pripravený vyraziť za chalanmi. Tam sa to nebere. To máš riaden šulec do p***e. Mars. That's it. Stretli sme sa cca o 6:00, nastavili navigáciu,
a vyrazili sme smer Balaton. Cesta nám trvala cca 3,5 hodiny, mali sme dostatok času, takže sme si ešte urobili jednu zastávku na šelke, pokecali, oddychli si a pokračovali sme našim smerom. Na miesto sme dorazili niekedy okolo 10:00 a išli sme si hneď vybavovať do rybárskych potrieb povolenky, aby sme boli čím skôr pri vode. Prvú rybu výpravy sa podarilo zdolať Ľubovi a bol to na úvod pekný 14,6 kg šupináč. Tak prvý balatónsky pre mňa. Z tých menších, ale voľačo je. No, ukáž sa. Lukáš má ďalší záber po Ľubovi. Ide do padáčika kapík. Moje záchrana odspala záber. No, poďme zase. No, dajme. Nič extrémne. A prvý kapor zájazdu. Dobre. Vesler, 10 kg nohou. záber. Tam ryba.
Následne sme si chytili prvú rybu aj ja s Lukášom a vlastne už hneď prvú noce roztočil kolotoč záberov, ktorý neprestal až do nášho odchodu. No, takže druhý kapor. Prvý bol taký menší, okolo 12 kg. To má už pokoril hranicu 15. Podaril sa na 2,30 z prvej si lososa. Snažíme sa to kúsok selektovať. S jednou rybou to vyšlo, s druhou až tak nie, ale hľadám, že príde ešte taká Big Mama. Pustiť už. Ryby nám nabiehali priebežne počas celého dňa a po Lukášovej 16 na red Salmon zakontroval Ľubo ďalšou rybou 15+. Marek si počkal kus dlhšie, ale jeho prvá ryba ozaj stála za to. Veď posúďte sami. Bola to ozaj mohutná, vysoká, široká ryba s obrovskou hlavou. Tento lisec vážiaci 22,9 kg bol zároveň Marekov nový osobák. O pár hodín neskôr mi prišiel záber na pravý prúd. Po úspešnom kotvičkovaní som dostal do podberaku tohto 18,5 kg ťažkého pupkatého šupináča. Netušili sme však, čo nás čaká v noci a bol to poriadny extrém. Metrové vlny, extrémny vietor a ryba za rybou. Rekovi sa v tých obrovských vlnách podarilo podobrať Lukášovu najväčšiu rybu z Balatonu. Bol to mohutný šupináč na celú vaničku s hmotnosťou 24 kg a zobral si 2x30 mm red salmon. Na tretí deň aktivita pokračovala, vietor mierne zoslabol a ťahali sme ryby väčšinou 15+. Podvečer sa upokojila hladina a vyšlo slnko.
Proste týdeň sa nám opäť rozfúkalo a s vetrom prišli aj kapríky. Si natočím cestu, vieš? Záporko, rytma bolí, fú. Tam je! Yes! Nemohli sme tomu uveriť, no s Lukášom sme spoločne zdolali ďalšiu 20. Tentokrát 21,8. Následne Ľubo 19,30 Squid Citrus. A môj 16 kg ghosty. Bolo to niečo brutálne a nikdy nezabudneme. V tom najlepšom za nami prišiel porybný a informoval nás, že v celom sektore úplný zákaz výjazdu člnom a lovu rýb kvôli výteru zubáča. Boli sme teda nútení ďalšie ráno si pobaliť veci a opustiť Balaton. Avšak ani náhodou nerotujeme, že sme prišli.